Na dnes replay číslo 2. Samozrejme, v tomto prípade sa to robí ľahšie, pretože poslal mi to Ujo Lejrak s jeho Shikishimou, hral s dedom Vodouchom našim, dedek jeden, nepodarenej. Každopádne Lejrak samozrejme vie, ako sa robia skriny, takže som si pozrel skriny a viem, ako bitka dopadne, tak ja sa na to veľmi, veľmi teším, myslím, že mali by ste sa aj vy, pretože toto bude fajná hra. Dívaj sa, zas to tam... Zas to tam vyplo ABMC Wargaming, no tak, však normálny si. No, kto to neviete nastavovať, už som vám to ukázal, tak. OK, asi to zase vypnem, vidím admirála Erika. Keď vidím admirála, kapitána a podobné veci, tak je to strašné. Samozrejme, to isté sa týka, keď tam má nejaký niekto napis Tiger a podobne. Ja bych to okamžite banoval. To proste strašné, strašné. No, každopádne, Shitkosima, alebo Shikishima, je velice fajná plťa. A ako... Zo Shiki treba mať niečo nahrané, to je pravda. Samozrejme, cheater Rusy to má nahrané až moc, pretože ten jeho program na to funguje úplne super. My všetci ostatní smrteľníci, ktorým tá Shikishima každý jeden výstrel nelepí kompletne dokopy, samozrejme sa musíme vždy uspokojiť aj s takoutou niekedy 150 tisícovou hrou. Toto ale nebude samozrejme ten príklad, je vám to snad jasné. Tu sme tento začiatok trošku zrýchli, pretože tu kým dojdu nejaké animácie a keďže my ideme štvrtinový výkon, a medzi tým sa tu stopkuje a medzi tým sa zrýchluje a neviem čo, tak by sme zase akože... Replaye 20 minútové by boli. No, tak. Spomalíme. Kúšťok. Tak, toto je normál. Á, není. Čakaj, toto je normál. Ideme hneď s flekou potriafať jedlo? No poď. Poď to ten Kiev. Ale ako nebolo to špatné, nebolo to špatné, ono možno, to je možno to, taká tá strana, že veľa bitevek nerado strelá na dedečka, ale viete, aká je to obrovitánska pomoc pre váš vlastný tím? Viete, aké je to úžasné, keď vy ako dedečko fajtíte s nejakým dedečkom a odrazu vám doletí salva, ktorá mu zoberie 1000, 2000, 3000 alebo aspoň niečo, pozri sa, alebo ho rovno zabije, OK. No aj to je dobré, aj pre tú bitevku je to fajn. Ja mám o to na palube, takže rovno núdzová oprava, hodilo nám tam rovno 6 hill pre istotu. Jako, takže môžeme ísť tankovať do Aleluja. Medzi tým ako ja naľavo ešte chodím klikať furt, dneska musíme piť veľa hrdinov, lebo... Treba. No. Žambartik. Žambart, na Žambartika to letelo velice, velice šikovne a hambude. Ale pekný ham 9680 môže byť. Ako náhle sú tie salvy nad tých 7-8 tisíc, tak je to fajn pri akékoľvek bitevke. Ja si myslím, že tie salvy pod už sú tak akože škripeš chvíľu zubami, že bože môj, tak také bomby mám delá a túto dám skoro hovno damážu. Takže preto si hovorím, že minimálne aspoň keby to za každý výstrel padalo za 8, tak by to bolo fajn. Takže to sme teraz mali 9 niečo, tak to bolo super. Vladivostok nám bude točiť broadside. Mám taký dojem, že Vláďo sa tam bude vytáčať kade tade, Aliaška ešte so Žambartom a niečo tam má torpeda, to bude asi to zao, ktoré tam bolo. Vladivostok sa rozhodol, že broadside nie, ale popapa, 10 do Vladivostoka, môže byť. Jako ono strašne super s tou Shikishimou, ona je niečo na ten spôsob Yamata, ale teraz to nemyslím kvôli tomu, že japonská bitevka 10. týru alebo akákoľvek podobnosť s tým Yamatom, ale práve to sú také tie dve lode vďaka tej obrovitanskej ráži, ktoré si fakt dokážu dovoliť stáť vzadu a tým, že stoja vzadu, tak v podstate si môžu postupne farmiť na ten reload, to znamená, ako náhle sa mi nabijú delá, nemusím veľmi riešiť to, ako je tá loď otočená, proste to namerím tam, kam potrebujem a vystrelím a tých 460 a 510 mm proste spraví to, že ten damage, ten damážik, to poškodenie tam proste príde. Venecia sa tu smolkala z Ibuki a snažia sa obtočiť niekam dopreč. Vladivostok nám tam ide. Tuto Ujo Lejrak sa rozhodol nevystreliť až teraz, alebo? A, počkaj, výborne, no. Podpredné, hezký výstrel, to by tam mohlo zapadnúť aj s Titoškou. No je, no okej, no. Tak, velice pekné, velice pekné. Musím povedať, že
Jako toto je úvod, že už teraz by si sa tešil z tej hry. Hovorím, ešte tam zapadne aj citoška možno a divaj sa, rovno dve a rovno kill. Pretože Shikishima samozrejme z jej AP citadelou 19 tisícovou je proste úplne niekde inde, to je úplne iný vesmír, keď to trafi citadelu. Toto mierime trošku vysoko, ja by som osobne išiel nižšie, ale keďže sme tam práve trafili za 12, tak nebudem sa hádať. Ty si to hral, ty vieš, keďže viem, aký je výsledok, tak nebudem ťa haniť a karhať. Pretože, ako, úvod úžasný, dva kily a obidva kily máme na Shikishime. Najprv jedno fajne domlesknuté dedečko, takže to je dobrá vizitka, že bitevka sa nebude strávať na deadline na 15 km. A potom ničivačik do Vladivostoku, tak ten bol krásny. Aliaška ďalších 10, no to sú pekné sály, pozri sa. Máme za sebou viac ako 5 minút hry a máme skoro 90 tisíc. Z toho 2 kily. Ako absolútne úžasný štart hry. Ja si myslím, že 10-nová bitevka má ten úžasný priemerný nástroj, povedzme, že 100 tisíc. Tak my sme ho urobili za prvých 5 minút de facto. Tu nám stačí ešte jeden žambartík, pekne trafený a je to doma. No, to je on čo. Uvidíme, kam tie granáty poletia. Lole, mu normálne zatočili do lode, no ja odpadnem. Ja by som ho obstrel pekne, jo. Tak Ujo Lejrak dostal takúto Rusiho auru práve, vidím. Vidím, ja to musím predať a pustiť ďalší útok, no perfektné ako. Musím povedať, že ako toto už začína byť hodne zaujímavé. Pretože kilečko je doma. No, tu už nemáme veľmi zlepené, ale 6 litrov sme mu dali. Do toho trávajú sekundárky. Neviem, či sme práve nedali požiar. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou áno. Takže ešte aj ten tretí kill si zožereme. Jako... Shikishima, ktorá sa tlačí dopredu 119 tisíc 3 kily. Kokos, tak to čo je? Ja normálne... Viete, čo je na tom najlepšie, že ja keď pozerám tieto videá, ja mám strašnú chuť si hneď po nejakej takejto dobrej, vašej dobrej hre, hneď zapnúť tú hru a rovno to ísť hrať s tou loďou, že jej, jak to fajne zahral, tak strašne jednoducho to vyzerá a tak veľmi by som to chcel zahrať aj ja. Viete čo myslím, určite máte ten istý pocit akože viacerý a úplne perfektné, ako zo štartu toto bolo úplne super. Ja musím povedať, není o čem, čo zao sme netrafili, fakt to je škoda, pretože to vyzeralo, že na to zao to letí veľmi veľmi pekne. Už som chcel, normálne som chcel povedať, že kokos ešte to zao teraz vypne a normálne to tu vypnem ja a nedopozerám replay. Tam to samozrejme, to ešte nezmení len v polky toho, čo tu všetko nabúcha. No, to som trošku predbehol, ale aspoň viete, čo vás čaká. A neminie, v tomto prípade. Vraciame sa na miesto činu do C-čka. Enemáci medzi tým prepušovali Ačko s Bčkom. A teraz pekne chodia po jednom. Toto je ten moment, kedy Shikishima dostáva doslova krídla v tom ponímaní, že nemusí robiť nič. Stačí, že tvoje vlastné lode svietia enemákov a ty si doslova vďaka dostrelu a prerazu len vyberáš, kam to vlastne pošleš. On nemusí v tejto chvíli Lejrak riešiť nič, on si musí len vybrať proste správny cieľ, ktorý je čo najlepšie voči nemu naohľovaný, aby tým pádom to nemusel triafať akože cez čumák a mohol to tam pekne narovať na cítať roku a kamu to proste preleze. A ako náhle to niečo preleze a nájde proste cieľ, ktorý je úplne alebo ideálnejšie otočený oproti ostatným, stačí, že vystrelí. Inak ten typek český divan z toho Titanu, to je celkom také vtipné, pretože v preklade neviem, či to na to neznamená český retard a myslím, že už sa ho reportovalo niekoľkokrát kvôli Niku. Aj napriek tomu, že stále to nemá zmenené. Admirál Erik nám trošku blokuje cestu. Ja som vedel, že ten admirál sa ešte v tejto hre ukáže a ve nie je dobrom svetle. Takže by nám práve urobil belt. Meska. Pekne. Stačí, keď tú mesku trafíme na jednom citadelov a meska je vybavená. A toto je taký ten môj osobný výstrel, že jeden skrz. O Petro tam ide broadside, ale Shikishima je od spodu. Shiki nám tam horí a Shiki sa točí. OK, by sme sa rozhodli, že ideme po Shikine. No takto nejako to strelajú, ne?
akože náboje Praha, Brno, Berlín. Absolútne bezproblémové. To len Rusi mu to furt lepí nápoj. Ne, že by som to spomínal tak často, ale Rusi je cheater, keď náhodou neviete. Vypýtajte si od neho niekedy na streame Shikishima a pozerajte sa, čo mu robí tá loď. No. Toshiel Orkan. Toto inak začína byť celkom také zaujímavé, pretože oni tu lovia Shikishima odzadu. Aby im Shikishima nenarobila bordel, pretože ona sa nepýta s tými delami. Trafené, to bola trafená predná bočná obšívka s delami? Že sa mu to vyodrážalo? No to bolo hodne. Bola presne, dela ma otočená na túto stranu. Aj. No poď. No to bolo hezký výstrel, ale brocaj úplne ku všetkým. No kam nám to dopadne? Dúfam, že pekne. 1940. Ne, že by ten overpen nebolel. 1900 na overpen není úplne špatné, ale predsa len v tomto momente bude treba asi strieľať niečo iné. Tá Shiki fakt odchádza a míňať na ňu drahocenný čas nebude asi to najpodstatnejšie. Tak to sú zlepence. Kriste, pane piči. To bolo vidno už, keď vystrelil, jak mu to... Tak toto je výstrel a la Ruslan do píči. Pane bože, fuj, to je nechutné normálne. 4 zlepené granáty od Shikishimi dopadajúce na úplne jedno miesto na lodi. Kámo, tak to bola vypínačka. Lol, fuj, to bolo nechutné. Jak som včera povedal, že budem robiť tirpice na sekundárky, ja sa dneska vradím k šitkosime, lebo toto je fakt humač. No čo ten hyper? Poď aj hyper. Lolo, rovno kraken. Podívaj sa na to. Ja mám o to druhý dech, kámo, ešte aj reload. No, tak teraz začína byť veľká sranda. Škoda, že v tejto chvíli netankuje. Dívajte sa na to. Má full HP. Ešte ho dohiloval, mu ten kúsok mu dohiloval, ja mám o to. Má 5. heal. Ktorý má v podstate k dispozícii, neviem, či tu nabehnú 4 teraz, alebo rovno celých 5 by tam malo byť, že to použil len jeden. Alebo vlastne to boli, ja mám o to, áno. Ešte má plných 5 healov. Do toho 90 ten reload, keď vystrelí. 15 sekúnd, kámo, každý 15 sekúnd dokáže strelať. Panenko Mária skákava, vidíš to? Dívej sa na to. To už teraz v podstate nerobíš nič, len proste chodíš a staví. Toto je doslova divčí sen. Neuveriteľné. Keby dokonca mal tam adrenalín ráž a nemal HPčka, nedohylovalo to Yamamoto, tak ako to skrátenie tých výstrelov by bolo niekde okolo 13 sekúnd a to už teda si myslím, že to už je prasárna úplne brutálna. Neviem, či tento set preletel alebo nepreletel. Preletelo to na to Zao. Zao dostalo na prdel. Dva priame peny. Takže veľká ráža 210 000 doma. No ty kokos, tak to je Brutus. Kde sa na to meseču set ide úplne krásne vyuhľovaná. Krásne. Tu sme si počkali na torpeda. Neviem prečo, ale ono je to vlastne jedno, pretože meska toto nemá šantu rozdychať pod týmto uhlom. Ale hovno. Ty vole 8, fakt, tak to som nečakal. To som čakal, že práve dostane akože bumbarac bum. Meska dostala od niekoho iného, škoda, pretože toto mohol byť čistý 6. kill. Tam je Yamato, ktorému sme ale brodcaj. Do toho je tam z Titanu Hindenburg. Hindenburg do piči. Čo to je? to není Hindenburg do... Je to Hindenburg? Tak čo som ja? Tak čo som si myslel, že to je? Počkaj. No to je úplne jedno, čo tam je, ale normálne som vo vytržení z tejto hry. Pretože ako strašne rád vidím, keď je aktívny Yamamoto. Strašne to mám rád. Fakt. Jak vidíš aktívneho Yamamota, je to proste neuveriteľná bomba. A každý, kto kedy hral akúkoľvek japonskú loď s Yamatom na palube, admirálom Yamato Misoroku alebo Yamamoto Misoroku, tak každý proste jeden vie, dívaj sa, kill číslo 6, každý jeden vie, že ako náhle ti zopne Yamamota na ten druhý dech, ten skill a hodí ti tam ten reload dole na tých vežiach, to je proste. Samozrejme, najkrajšie bomby to dáva z Yamata, keďže Shikishima vtedy ešte v hre nebola, takže tie mordy, ktoré dokáže narvať proste Yamato vďaka tomu sú neskutočné. Vidíš, tuto keby proste rýchlejšie pretočil, rýchlejšie vystrelil, tak mohol mať aj Yamato. Mohol mať predtým tú mesku. To znamená, máme 6, mohli sme mať v tejto chvíli 8. To by som vážne, ale. A to nám tu ešte ostáva jeden hindias. Pre istotu. A ešte s Orkanom, ale Orkan je niekde za ním a kepuje to.
Samozrejme, ľahšie sa bude trefať Hindenburg. O kúšťok ľahšie sa bude trefať. Máme už 240 medaile hore, vidíte. Jako, toto je hra par excellence normálne. Normálna paráda. Je to hnus. A to keď si zoberiem, jaký nechutný výstrel to jeblo na ten Petropavlovsk. Odporný, úplne zlepený, zlepené granáty do toho Brocedu, čo ten chudák Petro, keby začal točiť, tak už nemá šancu. Tá hra proste si povedala, že you will die a konec. Proste Petro sa stal obeťou RNG, ale totálneho. Ale nádherný výstrel, ako to je jeden z takých tých výstrelov, ktoré si doslova, že klipneš byť to na Twitchi. Je to tá fakt nepríjemná nechuťarná. Ale bolo to nádherné a krásne. No Hindenburg nám stále uteká. Nemáme kepičky. My síce vyhrávame na body. Ale nemáme kepičky. Bereme prvé bečko. Neviem prečo tá Moskva nejde po tom Orkanovi popravde. Je mi to dosť také divné. Pomer na druhom konci mapy si pustil Hydro. Pri tom Orkanke poza nimi Cčko, takže ako to je fakt blbosť. Moskva pustila takisto Hydro. Je to hodne vtipné, kde tí chlapci púšťajú tie hydra. Dedo vodou s tým Kolombom, neviem ani čo mal nastrelané, pretože Šiky to tu rozdával, a keďže stále vodou žije, tak určite nabuchaného damage má. Hindia sa im snaží utiecť. Neviem kam konkrétne, čo chce s tým Hindiasom robiť, keď uteká. Pretože ja osobne si myslím, že Hindenburg by to tu pofarmil viac ako len kvalitne. Mám viac ako len dojem, že Hindenburg je zrovna loď, ktorá dokáže otáčať tie bitvy. A samozrejme s dobrým kapitánom je to akože absolútne ultimátna vec. Dobrý kapitán, myslím tým priamo Lutensa, a to máte v podstate, Hindenburg je silnejší ako tie bitevky. Pokiaľ, myslím, že tých videí na internete asi miliarda, čo ten Hindes dokáže. Ako náhle Lutens nahodí ten skill po 140 zásahov, alebo kedy sa mu to aktivuje. 7 sekundový reload na tej penetrácii s nemeckými hečkami je viac ako nechutná vec. To je ako dokáže fakt, pokiaľ neotočíte brodce aj bitevní lodi, alebo bitevke, pokiaľ fakt neotočíte brodce aj nechytíte nejakú strašnú pecku za 30, tak tá bitevka nemá šancu voči vám, ani jedna, dokonca ani tá Shikishima. To pokiaľ vážne vám neutrhne 25-30 tisíc na nikdy na ranu, tak do tej doby, kým bude prebíjať. Netýka sa to tejto Shikishimi s aktívnym Yamamotom, ale do normálnej okolnosti bitevka, kým by reálne prebíjala 30 sekúnd a vy by ste medzi tými normálne dávali salvy za 6-7 tisíc každých 7 sekúnd, tak ako tá bitevka by mala hodne veľa čo robiť. Lerak teraz točí smerom na to deadlo. Asi. Neviem prečo sa tu ide biču, neviem či bol. Ale neukazuje mu, že ani spotnutý, ani nič, tak neviem. Neviem, prečo tam neodpali radšej Hindiasa. Ja osobne by som natočil loď, pretože otočenie loď je rýchlejšie ako diel. Doteraz to bolo super, ale toto je tiež taký moment, kedy ja osobne už by som potom Hindiasovi dávno išiel. Obzvlášť teda, keď máš Shikishimu alebo Yamato, že vie, že proste Hindiasa môže uhľovať koľko chce, ako náhle mu to tam dopadne hore na tú palubu, tak to tam hodne zaštípe. Pokiaľ tu Lerak urobil takúto stopku, aby ho netrafili torpeda, že má pred sebou ostrov, tak OK. Uvidíme, či to tam ešte šupne to Hindenburga. To bolo mimo. Tak, druhýkrát. Ešte stále tam máme. Vidíš Hindias, veľká ráže. No čo, bude sa šúchať do toho priamo? Ale áno. Tak, kill číslo 7 a 257 tisíc. A Orkan nám tu kepuje Cčko znova. Znova pripomínam, že v týme bola celý čas Moskva, ktorá proste išla po Hindiasovi. OK, že išla po ňom, tak ho dobehla, dotlačila do okraju, ale Hindias to zahral nemacky úplne špatne. Aj napriek tomu, že ma veľkú ráži, tak ja prečo do nich nešiel. Neviem, ale každopádne Orkan a Admirál Erik prežil. Normálne sa divím, že Admirál prežil. Admirál to kepol, Admirál prežil, teraz kliká, kde je. Takže Admirál s RPF-kom. To je kvalitný Admirál potom. My máme dva ničivačky, prvý bol do Vladivostoku, druhý do Petropavlovska, a ten Petrovi sa mi ešte snívať bude, ak som to videl. Takto sme to normálne dobačovali, týmto
týmto šialene pekným spôsobom, chlapci a devčence. Samozrejme, screenshot vyzerá na konci takto. 257, 7 kilov. Velice super, velice super. Medaliak na stráno. Krakení k tomu. Samozrejme, pobitevní skore takéto. Druhý je deda Voďouch, 2000 Base Expo. Takže Voďouch s tým kolombom tam nastrelal pekne. Hindia síce mal veľkou ráži 1400, ale myslím, že ten konec keby fakt vyfarmoval. Neviem teda, prečo utekal pred Pomernom a podobne, pretože zrovna Pomerna by tam roztrhol úplne na šalát. Neviem, Orkan to má minimálne za tie dva posledné kepy, čo tam len behal a kepoval. A ty vole, ibuki 1700, klobúk dole, musím sa hlboko ospravedlňujem sa pánovi admirálovi, pretože aj napriek tomu, že Nigma ako debil, tak v podstate zahral dobre, takže gratulka. No a ešte kútneme jeden screenshot, tuším, že tu ešte jeden takýto, je to tu. Vladivostok, Žambard a Petro. Vladivostok pošol v podstate na tú poslednú, tá predposledná salva bola, neviem či za 35 alebo 38, nepamätám si, tuším do 40, predtým mu tiež niečo šupol, ale ten Petro to bola len jedna. Takže do Petra to išlo len po jednom výstrele sa 45 800. Ako nech sa páči, na zdravie, dobrý deň. No, takto, Ujo Lejraku, gratulka k úplne úžasnému výkonu. Shikishima s Yamamotom a hlavne aktivovaným skillom na Yamamotovi. A vrátane toho, čo si tam porobil a tomu sústrelu. No ja hlavne, ja mám stále pred očami toho Petro Pavlovska. To je proste, ja sa toho neviem zbaviť. Gratulka najväčšia, samozrejme budem posielať kodík taký, čo mi ešte ostal. Pretože toto si to určite zaslúži. Takže ďakujem pekne za poslanie replayu. Hovorím, toto je ďalší zo série replayov, mám ich tam šialene veľa od vás a fakt dobrých. Tie hry sú úplne skvelé, vidíte sami, ako dopadla táto. Takže díky moc, kodík posielam obratom do mailu, vám ďakujem pekne za pozeranie, za pozornosť, vidíme sa večer na streamu se a tak, ende, šľus, hotovo, toto nahrám na YouTube a idem polievať, tak, večer sa počujeme, ďakujem pekne a želám všetkým pekný deň, Lejraku a Voďoušku, GG, dobre ste zahrali páni, klobouček.